Slovo kapitána. Čo k tomu viac dodať? Myslím si, že výsledok hovorí absolútne za všetko. Na všetkých pozíciách sme zlyhali. Čo ostáva? Prijať z toho dôsledky. A napriek tomu musíme dať hlavu hore a ukázať, čo vieme v Maďarsku, lebo v prvých dvoch zápasoch Eurocupu sme sa zatiaľ moc nepredvedli.